Ahojte kamaráti, kamarátky, ja som doktor Mundi a toto je šťastíčko. Každý, kto pozerá toto video, bude mať v živote šťastíčko. Ja by som vám dneska chcel povedať niečo o tom, čo to znamená skutočný úspech. Vy už iste viete, že na to, aby ste mohli zažiť v živote úspech, tak potrebujete zažiť aj neúspech. No a na to, aby ste vedeli, že vlastne už ste úspešní, je veľmi dobré, že si definujete nejaký cieľ a keď sa k tomu cieľu dostanete, tak viete, že zažívate úspech. No ale veľa ľudí sa k tomu cieľu dostane, zažíva ten úspech a vôbec ani nechápe, že to je úspech. Pretože kamaráti, kamarátky, úspech sa dá zažiť len vtedy, ak sa oňho podelíme. Takže no s kým by sme sa mohli podeliť o ten náš úspech? No úplne najlepšie je, keď sa s úspechom podelíme s ľuďmi, ktorých máme rádi, s našimi kamarátmi, kamarátkami a tak ďalej s celou spoločnosťou. No a veľakrát na ceste za tým našim úspechom sa stávajú nám do cesty rôzne prekážky. Hej, to je presne preto, aby sme si ten úspech mohli potom vážiť. Takže tie prekážky majú rôznu formu. Sú to napríklad pochybnosti o tom, že či sme si definovali ten cieľ dobre, alebo že teda naše okolie nás odhovára, nás kritizuje, pretože ešte okolie si nedokáže predstaviť, že by tento úspech my sme skutočne mohli naplniť. No a práve v tejto chvíli je veľmi dôležité, aby ste vnímali tie jemné signály od vesmíru, ktoré k vám prichádzajú práve prostredníctvom vášho okolia, práve prostredníctvom spätnej väzby. Takže je veľmi dôležité, aby ste spätnú väzbu dávali, aby ste spätnú väzbu prijímali, ale v žiadnom prípade ju nepovažujte za kritiku alebo niečo negatívne, ale vy v tej spätnej väzbe stále sledujte ten pozitívny odkaz. To, ktorým smerom vás ten vesmír usmerňuje, aby ste sa vydali na tej ceste za skutočným úspechom. Takže pre mňa jeden z najdôležitejších ľudí, najdôležitejšou referenciou je môj vlastný ocko. Takže ja som pustil videa doktora Mundiho môjmu ockovi, aby som zistil teda, že či je na mňa hrdý. No a on si tie videá pozeral a potom mi povedal, že pri nich zaspal. Kamaráti, kamarátky, nie je nič krajšie, ako keď vám niekto povie, že pri videu sa zrelaxuje natoľko, že dokáže uvoľniť stres, dokáže celé telo dať do meditatívnej polohy a zrelaxovať. Nie je nič krajšie, ako keď večer zaspávate s pocitom dobre vykonanej práce, čistým svedomím a sladko sa ponárate do krajiny snov. To volám ja, skutočný úspech. Cítite, ako vaše viečka oťažievajú a na budúce vám poviem viac o tom, čo je v živote dôležité, ale dnes večer je to určite dobrý, zdravý spánok. Dobrú noc vám želá doktor Mundi.